Tak. Peugeot 205. V histórii francúzskej automobilky mimoriadne obľúbený model. V tých 80. a 90. rokoch to bol fúrik na peniaze pre Peugeot. Existovalo 16 rôznych motorizácií a medzi nimi 1.6 a 1.9 GTIčko, legendy. Viete, čo spája tieto dve verzie? Ľahkosť, energický motor a riadenie ostré ako žiletka. Zvlášť pri tej 1.9. 205 vyrábali v rokoch 1984 do 1994, takže ich vyrobili mraky. Lenže odvtedy je všetko inak. Niečo vzal čert, niečo zlá životospráva, ale hlavne hrdza. A tak 205, zvlášť pri GTIčkách, už to začína byť zberateľsky zaujímavé auto. V Anglicku sa predalo jedno GTIčko za 45 000 eur. Som v Trnave v retrogaráž, toto je Peugeot 205 1.6 GTI a stojí 3200 eur. Je to projekt a na tomto aute vám ukážem, na čo si dať pozor, ak by ste dostali chuť na nejaký Peugeot 205 GTI. Vzácnejšie sú ranné kusy alebo limitované verzie, ale berte, kým sú. 205 GTIčko vždy bola na limite tak trocha zákerná a utrhla zadok, no a preto bývajú častokrát havarované práve tu dozadu, lebo ako sa uškubla, tak zadkom išla von. No tak si pozrite, v akom stave sú zvary, lebo práve tu vzadu a nosníky vedia byť po búračkách zle opravené a hrdzavé. Apropo hrdza, zákerná beštia, takže keď už budete preliezať svoju 205 vysnívanú, tak sa pozrite na dno batožinového priestoru. Takto to vyzerá takmer v každej 205. Presne tu sú bolavé miesta 205, ale tu je najlepšie si to auto zobrať na rampu, pozrieť sa a skontrolovať aj nosníky, pretože sa tešte na vyváračky. Ďalším boľavým miestom sú prahy, ale úplne komplet. Tieto spodné časti dverí a tieto krídelka býva kompletne hrdzavé. Tým skorým 205-kám zvyklo zatekať okolo čelného okna a kvapkala voda vodičovi rovno na nohy. Tento červený lak, takýto ošumený, matný, pokazený, tak to je typické pre 205-ky, dokonca sa až takto olupuje. S tým treba počítať a ak nájdete kus, ktorý má krásny lak, nepoškodený, bez takýchto defektov, tak dúfajte, že ten majiteľ alebo ten človek, ktorý to robil, ochránil auto pred hrdzou a tá, ktorá tam bola, tak tu odstránil. Nevidím tu žiadne praskliny, ani hrdzu na nezvyčajných miestach, lebo ak také niečo nájdete, tak je pravdepodobné, že 205 šla cez strechu. Ale toto vyzerá dosť dobre, nič nezvyčajné. V interiéri najviac trpia bočnice vyvýšených sedadiel. Tu je prasknutá, tu už je taká vysedená, cítiť tam ten kov. Čalunenie sa zháňa ťažko, to originálne, našťastie existujú repliky. Čo sa týka týchto plastových dielov, to je typické pre 80. roky, že to je proste plast, ale myslím si, že je to celkom odolný plast, ktorý nepodlieha nejakej veľkej skaze a ani tu. Toto auto je časom skúšané, má niečo najazdené a vyzerá celkom dobre. Pri skúšobnej jazde si všímajte opotrebovanú synchronizáciu medzi 3. a 4. stupňom. Keď už som v interiéri, idem to naštartovať. Celohliníkový motor je celkom držiak. Ak má veľa najazdené, alebo bol po nešetrnom, neľudskom vodičovi, tak môže dymiť na modro. Ale znamená to s najväčšou pravdepodobnosťou len prasknuté tesnenie okolo veka ventilov. To normálne zaprtkalo na prvý raz. Takto znie GTIčko. Ja viem, je to projekt a bude chcieť veľa lásky. Veľa lásky. Ale veľa lásky vám dá. Takto. Dajú sa kúpiť rôzne dielce, replikované, niečo aj priamo cez Peugeot. Ja by som sa toho nebal. Čaute.